Nazdar, ja som Martin, je už asi 15 rokov a vítajte u Slušných news. Okay. Slušný news sú formát série. Slušný news sú séria, kde si prejdeme vždycky nejaké novinky z jeho sveta, či už nadchádzajúce kontesty alebo minulé kontesty, nejaké cool freestyle, ktoré by ste si mali pozrieť, alebo prípadne nejaké eventy, kam by ste sa mohli chcieť ísť pozrieť. Takže, aktuálne nám beží kontest sezóna v plnom prúde od majstrákov, čo boli teraz v Prahe. Tak sa udialo už asi 8 kontestov. Minulý mesiac v septembri bol Benelux Year Championship. Bolo to v Holandsku, boli to prvé majstráky akýkoľvek z tých troch krajín. Prvým majstrom Beneluxu je Youssef Ouahi. Freestyle mal celkom pekne poskladané do hudby, takže kľudne si ho môžete pozrieť. Priložíme linky do popisku. Open 1A kategóriu vyhral Američan Abel Feher, on je teda Maďar, ale býval dlho v Amerike a mal dosť pekný, čistý freestyle a na tesne druhom umiestnení sa umiestnil Simon Dubischar z Nemecka a na treťom bol Nio Zipman, tiež z Nemecka. Toto meno si zapamätajte, pretože ho budeme spomínať ešte neskôr. Tak, ďalej. Nemecké majstráky. Konali sa minulý víkend, alebo predminulý, konali sa víkend 3. až 5.10. v Lipsku ako súčasť veletrhu hračiek, tak ako každý rok. Malo to celkom slušnú českú výpravu, ktorá kompletne obsadila top 3 v 1A Open, na 3. mieste Jáchym Macek, na 2. mieste Kuba Velek a svoju prvú zlatú medailu si vyslúžila Katka Halíková. Gratulujeme. Medailu nám taktiež donesla z X divízy Gabča Brejšová s jej cool 2-čkom. Nemecké 1A bol tento rok veľký boj o titul. Najväčšími favoritmi boli Navid, minuloročný majster, alebo Simon Dubischar, ktorý už vyhral nemecké majstrovstvá 2-krát predtým, alebo Claudius Winkler, ktorý sa umiestnil na 4. mieste v juniorskej kategórii na majstrovstvách sveta. Ale hrozne veľkým prekvapením bolo, že na 1. mieste skončil týpek, ktorého som už spomínal, Nio Zipman, 10-ročný Nemec, ktorý všetkých prevalcoval a odniesol si medailu majstra Nemecka. Tentiež víkend sa konali ďalšie 3 kontesty. New York State Contest v New Yorku. Tento kontest vyhral James Heder, ktorý tento rok zbiera úspechy ako na bežiacom páse. Tentiež víkend boli aj Indiana State a Minnesota State, taktiež v Amerike. Nenašiel som žiadne výsledky ani videá, ale cool. Teším sa, že sú kontesty. A asi najviac zaujímavý kontest, z ktorého som našiel videá, je China Nationals. Predošlý majster Wu Kangkong tento rok stratil titul majstra Číny a porazil ho, myslím, že Han Feng. Nie som si istý, musím si spraviť rešerš. Na 3. mieste skončil Ling Junyi a asi najväčší highlight, aspoň teda pre mňa osobne, z tohto kontestu boli Dema Takeshiho Matsuru, a to konkrétne jak 1Ačkové, tak aj 3Ačkové, v ktorom predviedol, že sa celkom chytá na Hajimeho a ja dúfam, že bude súťažiť v Himeji. Tentiež víkend boli ešte aj filipínske majstrovstvá, z ktorých taktiež nie sú videá. Vyhral ich Zeus Catubaj. Ak to hovorím správne, sorry, ak nie. Gratulujeme. Dobre. A teraz tento víkend, 11.10. sa konali ďalšie 2 kontesty. A to prvá edícia egyptských Nationals, ktorá sa kedy udiala. A prvým majstrom Egyptu sa stal Umar Allah. A ďalej, veľmi zaujímavý kontest, menší kontest v Japonsku. Gathering Nagoya, ktorý sa konal v ten tiež deň. Mal jednu kategóriu, 2 minúty a freestyle bol open, takže sa mohol súťažiť v akýchkoľvek štýloch. A za pozrenie určite stoja najmä všetky top 3 freestyly. Togo Katsuda, predminuloročný Central Japan Meister,
vyhral 3. miesto so šialenou energiou, fakt dobrý freestyle, trošku viac chýb, ale naozaj sa mi páčil, odporúčam. Taktiež odporúčam pozrieť aj vicemajstra Japonska Soru Uchihashiho, ktorý skončil na 2. mieste s veľmi krásne poskladaným freestylom. Fakt krásne mu tam zapadali tie triky jeden do druhého. A potom víťazstvo si odniesol majster sveta, bývalý majster sveta Lee Ji-Hoo s jeho šialeným peďačkom do K-pop Demon Hunters. Bol to fakt neskutočný freestyle, odporúčam pozrieť si. Dobre, tak. A teraz nadchádzajúce udalosti. Budúci víkend v nedeľu 19.10. sa konajú majstraky Španielska. Tentiež víkend 19.10. bude Spirit Yo-Yo Contest v Los Angeles. Tak, a pokiaľ poznáte Faye Webster, americkú speváčku, ktorá má cca 8 miliónov mesačných posluchateľov, taktiež je nadšenkyňou mimo tenisu a šachu aj jojovania. Už minulý rok usporiadala v Kalifornii veľmi úspešný Faye Webster Invitational, kde si pozvala veľmi cool hostí, ktorí predvedli strašne super vystúpenia. A tento rok si tam pozvala aj Tonyho Šeca, taktiež si tam pozvala ešte aj veľa ďalších hostí. Môžete sa to oplatí pozrieť. Potom ďalej máme v koncom mesiaca 31.10. v piatok v slušnom shope druhý Junior Cup. Dojdite sa pozrieť, dojdite si zasúťažiť, bude to super. Takže a 8.11. sa konajú Czech Nationals v Prahe, tu kúsok od shopu. Je to v priestore Vzlet, zhruba 8 minút autom alebo nejakých 20 minút pešo zo shopu. Takže potom odporúčame hľadať ubytovanie niekde v okolí a bude to super, bude to veľké, dojdite. Tentiež víkend sa rozhodli aj Poliaci spraviť majstráky a potom boli aj ešte akési chýry o súťaži v Maďarsku, ale o tom nemáme informácie, takže vás budeme informovať, až by sme sa niečo dozvedeli. A podobná situácia je s majstrovstvami Európy, takže sledujte sociálne siete a my vám prípadne dáme vedieť v ďalšom dieli. A to by bolo za mňa všetko. Ďakujem, že ste sledovali a čus.